V rodine Dlhých v Prešove sa denne opakuje takýto obrázok. Margita Dlhá má 5 detí a teda aj starosti nad hlavu. Po odchode otca do práce chodí s najmladším Mariankom do školy, ba dokonca do tej istej triedy. Tu ju čakajú prváčkovia. Veru, dá to veľa námahy naučiť takýchto maličkých rátať a písať. Preto za vzornú 23-ročnú prácu zaslúži si učiteľka Dlhá právom uznanie.